Páter Pio. Pokoja dobro. Poďte. Hej, poďte sa. Niečo som vám priniesol. Tak. My vieme, že ste veľmi dobrý človek. Ale ako sa vám odplatíme? Sme chudobní ľudia, nič nemáme. Počkaj. Myslí na sestru. A čo budete jesť vy? Chceš pripraviť o prácu prozreteľnosť? O nás sa stará ona. Buďte dobrí, áno. Ináč, vidíte? Nech vám Boh žehná. Maj sa dobre.